Yuri. Keď raz národ môj zhodí parobkou okovy, keď pozdvihne hlavu, utrie pod oči otvorí, vtedy národ slovenský v jedno sa spojí, vzoprie sa, prebudí. Nebude nik viac krvou kropiť vašu zem. Vy grófsky mámrdí. Bravo, Ďuriko! Čo si to ty dovolila? Mučme! Všetko lepšie, ako dostať sa do pazúrov tejto tu. Súľa, milá, ale to z nás nerobila Karamata. Teraz by ti prezidentila, kde mala zlatá žila? Neprezidentila. Kde ti mala zlatá žila? Čo ti mala zlatá žila? Ja ťa vymlatila. Aj, jedna! Mamka jedna sprosta! Ja ťa vymlatila tú dušu! Vy sviniari dvaja, to, čo ste si načišili pre Brigitku, ja to milujem! Aj teba! Naložila ti jedna čarolednica zla. Ty jedna sa... To ťa učil takto kajšmetke po slabinkách vlátiť. Však takto to vedel iba môj brat. Ty jedna nebeská satanova. Ty pasca smrtonosná. Ja ťa vyvlátil, ja kukundica. Ó, ako kukuricu. Aj to. A budem tam mlátil, jak orech zo stromovníka. Ja tebe nelatím. Počkaj, ale už nebyčuješ dobre. Už nejdeš po slabinka. Poď, vymeníme sa. Privita, ty čarolednica vypatlaná! Toto si vyžaduje patričný kostým, nie? Brúšli! Jean-Claude Van Tyne. Brigitte! Brigitte!